Sme tu nového toho dielu, ale kokočky, čo vidie cez to proste zle to vidno cez ten mobil. Co to teraz. Lebo to je mlha. My to vidíme dobre s očami. Aňo, my to vidíme dobre. A to je môj brat. On taký hlas nemá, on sa teraz robí. Čaute, čaute. Aha. A však si to predstavte, vystrelí to do vrchu z rýmanky a Možno. a praska to všade po vzduchu. Už nemáte? No? Na nás. Tak jak sa ešte tu je zima, mám Ja nohavice, som takto len. ja mám mikinu, všetko. Blbosť, to nič nevidno. Ale pre nás, hej. No my to vidíme dobre a je to halné. A idú ďalšie. No, čo zapaľuje, nie? To je tu dole rovno do bazéna. No tam, kde majú bazén. To čo je? Ale pomaly to pôjde vyššie. Ale Vyššie. mne to išlo najskôr hore a potom nižšie. Tebe to išlo ako? Neviem. Hociako. No. Ale mne to šlo hociako, najskôr nižšie, potom vyššie, potom zase hore. A venuj sa, ktorý natáčaš, nie? No vlastne ja natáčam. No dobre, skúpam, že som moje nenatáčal, som zabudnul telefón aj na odpočítavanie. Odpočítavanie bolo na nový rok v burlivom víne prekvapenie. On je už na zemi. Tak. Čo kúpne? Už je koniec, že vraj. Spýtaj. A idú ďalšie pak. Počkaj, či to uvidíte, keď pôjde ďalšia. A už idú ďalšie pakaty. Hej! Kokos tam niečo zapaľujú. Oni keď niečo potajemného zapaľujú, tak to je niečo silné. Dúfam, že to nie je krv. Čiže ten, co to majú na vonku. Zatiaľ si počúvajte hudbu. Ja to nepoznám. Počúvajte. Dúfam, že počúvate a nevypríšte video, lebo za chvíľku bude sa sranda. Určite oni vždy majú niečo po ruke. Ježiš, tam som to dal. Teraz bude ako keby sa tá ruka, ale to je taká mlha. Hustá. Hen tak vidíte svetlo. Lebo hen tá presku pošla haus na raketa. Ale hen tam už nič nejde, tam už len oslavuje nový rok. Takže prajem vám šťastný nový rok a s Bohom, adios amigo, ako povedal môj spolužiak. Čau!